Ahojte, dnes by som vám chcel predstaviť týchto dvoch pomocníkov pre rybára. Je to táto silikonová miska, ktorá je určená na vodu pre psy. A toto silikonové sitko, ktoré je určené na sedenie cestovín a preplachnutie rôznych potravín. Oba tieto výrobky sú vyrobené z plastu a silikónu, vďaka čomu ich vieme jednoducho a rýchlo rozložiť a následne po práci zložiť tak, aby nezaberali veľa miesta. Pomocou karabinky si ich viete zopnúť spolu a vďaka svojim rozmerom zapadnú skvelo do seba. Takýto praktický, ľahký a rýchly set ocení každý rybár. Tento set využijú hlavne rybári, ktorí sa venujú technike lovu method feeder a potrebujú si vyrobiť dokonale jemné krmivo. Pomocou sitka si tak oddelia hrubšiu zrnitosť od jemnej a dostanú tak dokonalú zmes určenú do metód krmítok a košíkov. Takto preosiate krmivo pri správnom navlhčení dokonale drží tvar, ale zostáva stále sypké. Hrubšiu zmes krmiva tak môžu použiť do PVAčiek alebo odložiť na neskôr. Po použití ich zoberiete a jednoducho ich oplachnete vodou, pokiaľ nebudú čisté. Po oplachnutí ich pomocou karabinky môžete zavesiť na usušenie kamkoľvek. A po uschnutí ich jednoducho zložiť a odložiť tak, aby ste ich mali stále so sebou. Predávajú sa v rôznych veľkostiach a rôznych farbách, takže si každý vyberie podľa svojho gusta.